Tak dobré odpoledne, já bych vás rád tady přivítal na zvané přednášce. Jejíž název je fotovoltaika. Tady je fotovoltaik, ale to oficiální vlastně název byla fotovoltaika zářná budoucnost. Tu přednášku o fotovoltaice nám tady přišel dávat doktor Dzurňák z ČVUT. Jen abych ho tak jednoduše představil, tak pan doktor vlastně má doktorát z matfizu, z kvantové optiky. Poté pokračoval na postdoku v Cambridge, kde byl v laboratořích Toshiby, následoval několikaletý postdoc v univerzitě na Sheffieldu a pak se vrátil a už zhruba 6-7 let, pokud se pamatuju, je právě tady jako kdyby v centru pokročilé fotovoltaiky naproti na ČVUT, na FELu, kde se právě věnuje vývoji pokročilých solárních panelů, nejen o kterých vlastně bude tahleta jeho přednáška. Tak já bych mu už předala slovo. Tak, ďakujem za privítanie, ďakujem, že ste prišli. Tak ja sa hneď do toho pustím, tak na úvod len tak stručne, o čom to dnes bude. Tak na úvod poviem niečo o slnečnom žiarení, ktoré nám na Zem dopadá a čo z neho sme schopní využiť tými solárnymi článkami. Povieme si niečo o materiáloch, ktoré sa používajú na výrobu tých solárnych článkov. Sú to samozrejme polovodičové materiály, s tým súvisí aj to, že tam určite dochádza k nejakým stratám, povieme si, ako sa im vyhnúť, alebo ako tie materiály zvoliť, aby sme ich minimalizovali. No a to asi viete, že najrozšírenejšie dnes sú kremíkové solárne články, tak sa skôr zameriame na to a vlastne si povieme, ako v podstate z piesku samotného kremíkového sa dajú vyrobiť tie kremíkové solárne články, ale zmínime si neskôr aj tie ďalšie materiály pre solárne články. No a v závere prebehneme tak trochu aj nejakú tú ekonomickú a ekologickú časť, ako je to s nákladmi na výrobu a aké sú povedzme nejaké rizika, tie environmentálne, prípadne ako sa dajú recyklovať solárne panely. Tak, keď sa pozrieme na taký diagram, ako nám dopadá slnečné svetlo na Zem, tak ten výkon je uvedený tu hore 1,2 x 10 na 17 W, čo znie ako hodne. Naozaj je. Keby sme to všetko pozbierali, tak v podstate 1 hodina tohto osvitu nám stačí pokryť spotrebu energie celej Zeme za 1 rok. No ale samozrejme my to slnečné žiarenie nezbierame. To, čo je tu uvedené, je priemer za jeden deň a za jednu noc. To je tých 341 W na metr štverečný. No a samozrejme, nie všetko dopadá na tú Zem. Niečo sa nám odrazí od oblakov späť na Slnko, niečo sa odrazí priamo na zemskom povrchu do atmosféry. No a samozrejme máme aj nejaké žiarenie, ktoré vyžaruje samotná Zem, ktorá sa potom absorbuje tu v oblakoch a môže byť vyžiarená späť na Zem alebo nahoru do atmosféry. To je vlastne čiastočne to pokrýva ten neslávny skleníkový efekt. No, samozrejme, to žiarenie sa absorbuje na vode, v oxide uhličitom, v metáne a vlastne vzniká nejaká termodynamická rovnováha medzi tým žiarením a Zemou. Tak, keď sa pozrieme na to, ako to žiarenie využijú solárne panely, tak tu je len jednoduchá schéma. Pozerám, že tu nie je úplne vidieť tá spodná časť. Dobre, tak ja to možno... Čím? Ručne? Ručne? Ne, to neocekneš, ale po těch stranách to máš celý obrázek. Jo, vlastne. Dobrý, vidím. Tak, tu je na obrázku príklad
takzvaného obojstranného solárneho panelu. To znamená, že môže premieňať to svetlo na elektrickú energiu z oboch strán, čo teoreticky možno využiť aj tým, že vlastne pozbiera to odrazené svetlo. No, len tak všeobecne. To žiarenie slnečné, ktoré nám dopadá na Zem, môžeme deliť do troch skupín. Na priame, difúzne, ktoré sa rozptýli napríklad na tých oblakoch, alebo potom je to tzv. To albedo, to je to odrazené zo Zeme alebo z toho, čo máme za tým solárnym panelom. No a aby nejak bola tam súhra v tom popise, tak sa definuje slnečné žiarenie ako air mass, sa nazýva AM0 alebo AM1,5. AM0 je vlastne nad planétou Zeme a AM1,5 je na povrchu Zeme. Tu v pravej časti je vidieť spektrálny graf, takže na x-ovej ose máme vlnovú dĺžku a intenzitu, alebo teda výkon na nejakú plochu je na y-ovej ose. Tak vidíme, že vlastne to žiarenie, to AM0, to tak nejak odpovedá žiareniu čierneho telesa, či môžeme popísať to slnečné žiarenie. Ale samozrejme po prechode atmosférou nám tam vzniknú nejaké straty v dôsledku toho, že časť toho žiarenia sa stratí na molekulách toho CO2 a tak ďalej. Takže to, čo nám dopadá, to je tá zelená krivka. Keď sa na to pozrieme na mapu, tak to je, vidíte, to, čo môžeme očakávať. Tá škála je tak nejak číselne vyznačená aj v tej spodnej časti. Keby sme sa na to trochu detailnejšie pozreli a rozdelili si to na kontinenty, tak môžeme vidieť, ako to s tým žiarením vyzerá v jednotlivých častiach. My sme niekde tu v severnej Európe. Zaujímavé je, že napríklad je tu v tomto malom grafe vyznačená aj časť toho difúzneho a priameho žiarenia. Takže v tropických oblastiach býva obvykle aj hodne dažďu, takže býva tam často zamračené, takže to svetlo, ktoré tam dopádá, je konštantné po celý rok, ale dosť často je difúzne. No, na Sahare je to vlastne opačný prípad. Toľko k tomu. Ešte aby som mohol zmieniť, to štandardizované žiarenie sa uvádza ako tá hustota toho toku ako 1 kW na metr štverečný, čo v našich bežných podmienkach si môžeme predstaviť ako taký teplý slnečný deň. No, ale poďme sa už pozrieť teda na tie materiály, z ktorých sa vyrábajú solárne články. Tu som vzal diagram, snažil som sa nájsť čo najnovší, ale najnovší, ktorý som našiel, je z roku 2014, takže nejaké rozdiely tam sú odvtedy. Ale už tu je vidieť, že väčšina solárnych článkov je vyrobená z kremíku. Ten je v tomto grafe rozdelený na polykryštalický a single alebo monokryštalický kremík. Ako vravím, to je k roku 2014, dnes už sa tento pomer mierne otočil, takže ten monokrystalický kremík už je viac zastúpený ako ten polykryštalický. V tabuľke je uvedená, aká je účinnosť tých solárnych panelov vyrobených z tohto materiálu. O účinnosti si niečo povieme za chvíľu. A v druhom stĺpci tabuľky je tá laboratórna účinnosť, povedzme tých najnovších prototypov, ktoré z daného materiálu sú schopní vedci vyrobiť. No a okrem toho kremíku je tu teda ešte zastúpený kadmium telluride, CIGS, to je vlastne copper, indium, gallium, selenit, a ASI, tým je označený amorfný kremík. Ten má nízke zastúpenie, ako je vidieť, pretože
má nízku tú účinnosť, ale zároveň je levný, no, tak ešte sa používa. Inak ja ukazujem aj vo svojich prednáškach tento graf. To väčšinou študentov upozorňujem na to, že je potreba dávať si pozor na to, čo sa dočítajú na internete aj v článkoch a tie informácie je dosť dobré si overovať. Tu totiž autori uvádzali, že v roku 2014 bol ten kremík zastúpený pomerom 92% k tým solárnym článkom komerčným, ktoré boli vyrobené. Samotný článok bol publikovaný v roku 2020 a už k tomu roku uvádzali, že ten podiel kremíkových solárnych článkov klesá, už je len 73% a rozmáhajú sa iné technológie, tie tenkofilmé solárne články, o ktorých si povieme, alebo iné materiály. A takisto predpovedali, že vo výhľade nasledujúcich rokov sa ten pomer ešte bude meniť a kremíku bude ubývať. No, ale to nie je vôbec pravda. Keď sa pozrieme na nejaké špecifickejšie informácie od akreditovaných odborníkov, tu je Fraunhofer inštitút, odkiaľ mám tie data, ktorý nie každý rok, ale raz za pár rokov zverejnia štatistiky jednak celosvetové alebo európske. Tak tu sú najnovšie štatistiky, ktoré bolo možné dohľadať. Data boli pozbierané v roku 2022 a je vidieť, že ten kryštalický kremík v súčasnosti pokrýva 95% konštrukcie tých solárnych panelov. Tu len pre zaujímavosť sú nejaké tie rekordné výkony. To sú práve tie laboratórne solárne články, nie vyslovene komerčné. A v tejto časti tabulky to nie je teda obmedzené na ten kremík, ale sú tu vzaté rôzne materiály. Keď sa pozrieme na kremík, tak to bude okolo tých 24%, prípadne 27%, to je ten monokrystalický dobrý. Tak, teraz musím zabrúsiť do fyziky mierne. Ako vlastne tú elektrinu z tých solárnych článkov vyrábame. V podstate polovodičový materiál si môžeme predstaviť, že má valenčný a vodivostný pás v tej energii, kde sú tie nosiče nábojov, elektróny a diery. A nám ide o to, aby slnečné svetlo, ten fotón dopadajúci na ten materiál, na ten solárny článok, excitoval, povedzme v tomto prípade elektrón z valenčného do vodivostného pásu a tam môže byť už nejakým elektrickým kontaktom extrahovaný do elektrického obvodu. No a čo je podstatné, že ten fotón, častica svetla, ktorá je schopná toto urobiť, musí mať samotná energiu väčšiu, ako je energia toho zakázaného pásu. Tu je graf toho solárneho spektra, ktoré som už ukazoval, a tento je vzťahovaný konkrétne ku kremíku, takže táto časť v infračervenej oblasti nie je absorbovaná kremíkom, pretože kremík má nejaký fixný zakázaný pás a na to, aby sme vybudili tie elektróny do vodivostného pásu, tak potrebujeme im dodať dostatočnú energiu a na to potrebujeme práve to svetlo, ktoré spadá do tej viditeľnej a ultrafialovej oblasti, pretože tam tie fotóny majú podľa tohto vzťahu vyššiu energiu. Lambda je vlnová dĺžka, E je energia, takže energia fotónu je vyššia v týchto častiach. No a samozrejme tam potom dochádza k istým stratám ďalším. No, ale tak človek si môže povedať,
Dobre, tak chceme čo najviac fotónov premeniť na tie elektróny, tak si vezmeme materiál, ktorý má ten zakázaný pás čo najmenší. To znamená, že aj fotón s relatívne nízkou energiou je schopný vyexcitovať tie nosiče náboja a tak získame ten prúd. A to je pravda, pretože keď sa pozrieme na generovaný prúd, tak prúd je priamo úmerný počtu tých fotónov, ktoré dopadajú na materiál, krát nejaká plocha a náboj a tak ďalej. Ale nás vo výsledku zaujíma výkon solárneho panelu, alebo článku teda. A výkon, je určený súčinom napätia a prúdu. A napätie práve je priamo úmerné, je vlastne dané tým zakázaným pásom toho materiálu, ktorý sa používa. Takže čím menší zakázaný pás volíme, tým menšie napätie nám ten článok dá a vo výsledku to ovplyvní celý ten výsledný výkon. To je len príklad pre tie kremíkové solárne články. Keby sme uvážili, že nám dopadá 100 mW, len tak pre zjednodušenie, na solárny článok, tak 21 mW z toho je pod tým zakázaným pásom, takže nebude absorbovaných. A 31 mW sa stratí kvôli nejakým tepelným stratám. No a z toho, čo vygenerujeme, je zhruba napätie niečo málo cez 1 V a prúd 44 mA. Tam tie elektróny a diery, ktoré tým vytvoríme, tak samozrejme tam dochádza ďalšími procesmi k ďalším stratám, takže to napätie nám klesá a zároveň aj ten prúd nám klesá, pretože nie všetky tie vytvorené nosiče náboja pozbierame, neabsorbujeme to úplne dokonale, niečo sa nám odrazí z povrchu, pretože kremík má vždycky nejakú odrazivosť. No a samozrejme, už keď zapájame tie solárne články do nejakého obvodu, tak tam bude dochádzať aj k tým elektrickým stratám. Takže povedzme, že pre taký bežný článok kremíkový z tých 100 mW by sme dostali 18 mW, tých 18% toho výkonu. No a to nám vlastne určuje to, čo sa uvádza ako účinnosť solárnych článkov. Vlastne je to, keď si odmyslíme tie integrály a tak ďalej, tak je to definované veľmi jednoducho. Výkon, ktorý dostaneme von z toho článku, k výkonu, ktorý je na ten článok. No a teraz, keď sa pozrieme, aká je závislosť na šírke toho zakázaného pásu a tej maximálnej teoretickej účinnosti, ktorú sme schopní z toho dostať, tak to ukazuje tento graf. A také tie bežné materiály, ktoré sa používajú na výrobu tých solárnych článkov, sú tu uvedené. Takže máme tu gallium arzenid, kadmium telurid a kremík. Tak to by nám napovedalo, že sme vlastne celkom v pohode, že ten kremík spadá do toho maxima, takže dostávame maximum z toho, čo sme schopní dostať v rámci tých materiálov, ktoré máme k dispozícii. Ale tam musíme vziať do úvahy ešte iné aspekty. A to je, že ten zakázaný pás ešte totiž môžeme deliť na priamy a nepriamy zakázaný pás. Ono to vidno na tomto schematickom obrázku, kde vlastne si zobrazíme na x-ovú osu nie teraz priestor, ale hybnosť. A vidíme, že môžeme kvalitatívne rozlíšiť dva typy polovodičov. Jedni majú zakázaný pás priamy, kde sú priamo nad sebou v tom K priestore, valenčný a vodivostný pás. To je príklad, dajme tomu, toho gallium arzenidu ako polovodičov, ktorý patrí k tým, povedzme, najúčinnejším solárnym článkom. Vykazuje účinnosť nad 30%. U kremíku je ale ten zakázaný pás nepriamy.
To znamená, že pri absorpcii fotónu a jeho excitácii do toho elektrónu do vodivostného pásu musí byť ešte splnená podmienka zákon zachovania hybnosti a musí tam dôjsť aj k absorpcii fonónu, ktorý nám to energeticky, teda v rámci hybnosti, posunie do toho vodivostného pásu. Takže to už tak nejak znižuje tú pravdepodobnosť toho, že k tomu dôjde. No a keď sa pozrieme na to, ako to vyzerá v skutočnosti, tá schopnosť absorpcie tých materiálov, tak tu máme porovnaný ten gallium arzenid s tým priamým zakázaným pásom a kremík s nepriamým zakázaným pásom. Tu na x-ovej ose je tloušťka toho polovodiča v logaritmickej škále. Takže už tu vidíme, že nám stačí niekoľko mikrometrov na to, aby sme gallium arzenidom absorbovali dopadajúce svetlo, všetko, čo nám dopadá. Kdežto v prípade kremíku potrebujeme desiatky, možno až stovky tých mikrometrov. No a to je vlastne dôvod, prečo síce existujú tie flexibilné solárne články, solárne panely dokonca, ale nie sú to. Tie kremíkové sú práve z tých polovodičov s priamým zakázaným pásom. Takže toto je príklad na obrázku toho gallium arzenidového solárneho článku. Pozrieme sa na ten kremík, teda ten je najrozšírenejší, pretože v podstate materiál pre tie kremíkové solárne články je kremík, ktorý získavame z kremíkového piesku. Ten samozrejme musíme nejak očistiť a upraviť. A prvý krok je, že sa piesok premení na metalurgický kremík. Nechá sa reagovať s uhlíkom, vlastne sa zmieša s uhlím a zahrieva sa to na vysoké teploty, niekedy až 2000 stupňov. No a tým z toho oxidu kremičitého vlastne vznikne kremík a CO2. Čistota vychádza po tomto procese na 98%, čo znie ako vysoká hodnota, ale pre fotovoltaiku je to stále nedostatočné. Hlavne je to kontaminované bórom, fosforom, tie spôsobujú vodivosť nechcenú a uhlíkom tiež. Takže pre elektrotechnológie, a tým nemyslím teraz len tú fotovoltaiku, ale elektrotechnológie všeobecne, ešte pokračujú ďalšie čistiace procesy. Jedným z nich je reakcia toho metalurgického kremíku s trichlorsilánom. Ten je ale tekutý. Tou reakciou je možno získať čistotu lepšiu ako 1 častica na bilión častíc tých nečistôt, čo je už slušná čistota. No a potom sa to ešte vnútri vákuovej komory nechá zreagovať s kyslíkom, aby vlastne vo výsledku sa dostal ten čistý kremík v pevnom skupenstve. No a samozrejme už z toho, čo všetko je tam zahrnuté, vyplýva, že to nebude až taký jednoduchý konštrukčný proces a celé je to energeticky náročné. A to, čo vznikne, je polykryštalický kremík. Takže tu je, povedzme, ten základ, ten metalurgický kremík a z neho tým Siemensovým procesom, ako sa nazýva tá reakcia s trichlorsilánom, vzniknú také tyče zaoblené toho polykrystalického kremíku. Tu ešte zmínim, ešte existuje, neviem presne, ako sa to prekladá, directional solidifying, to sa už dnes nepoužíva, ale v istej dobe sa to využívalo na konštrukciu aj solárnych článkov kremíkových, kde sa ten kremík zahrial a potom z teplej oblasti sa ťahal do studenej a vznikli také kvádre, ktoré obsahovali multikryštalický kremík. Tým sa myslí, že mal kryštály, ktoré boli
niekoľko milimetrov vlastne dlhé. No a to sa potom rezalo nejakou rezačkou s oceľovým vláknom a mal takú povrchovú štruktúru ten kremík. Niekde to možno ešte je vidieť. Dnes tými novšími metódami, ku ktorým sa za chvíľu dostanem, vznikajú skôr takéto tie kremíkové substráty, jemné na pohľad. No a to, ako sa pripravujú, tak to sú dve metódy. Jedna sa nazýva čokralského metóda, kde sa použije tavený kremík, ten ako zdroj. A zároveň, ja tu vlastne možno ukážem aj obrázky, a zároveň sa použije jadro s polykryštalickým kremíkom, to je tu. To sa ponorí do toho rozstaveného kremíku a pomaly sa to otáča a ťahá. Výhoda je, že pokiaľ potrebujeme nejaký dopovaný kremík, tak tie dopanty sa dajú pridať priamo do toho rozstaveného kremíku a väčšina nečistôt, tých nechcených, ostáva v tom roztoku. Tu je potom na obrázku to, čo vlastne sa z toho vyťahne, taký valec v podstate. Je tam istá spotreba energie, samozrejme, ktorú je na to potreba použiť. Nejaká kontaminácia tam môže nastať. Takže časom bol vyvinutý ešte ďalší proces. Snáď mi pôjde spustiť aj tu na video. Tento proces sa nazýva float zone a v podstate sa ten polykryštalický kremík ťahá a rozstavuje sa len lokalizovane. Je tam totiž cievka, ktorá rozstavuje iba určitú časť práve tam, kde prechádza tým polykryštalickým kremíkom, tak tam ho rozstavuje a pomaly sa ťahá hore a je to úplne bezkontaktná metóda. Tá cievka sa nedotkne toho substrátu polykryštalického, takže tá kontaminácia sa tým ešte znižuje. Má to nižšie energetické požiadavky a tým vlastne sa získa dnes asi najčistejší kremík a s relatívne nízkou energetickou spotrebou. Tak, predstavme si teda, že už máme tie valce toho čistého kremíku. Vo fotovoltaike sa používajú ale štvorcové substráty, pretože stále nejaké znečistenie, nejaké nehomogenity na okrajoch tých valcov je možné detekovať, takže sa to orezáva. A čo znie síce ako nepodstatná vec, ale keď sa to oreže, tak tie straty, ktoré tým vzniknú, nazývajú sa kerf loss, kerfové straty, a tie dnes tvoria okolo 30% materiálových strát. No a obvykle výsledkom je teda nejaký štverec 10x10 cm a tĺšťku má niekoľko stovák nanometrov. No ale to samozrejme nie je všetko. To máme ten čistý kremík, potom samozrejme ten sa musí ešte čistiť, leptať a tak, pretože hneď oxiduje. No a my vlastne, keď chceme mať solárny článok, tak potrebujeme polovodičový PN prechod, takže ten kremík sa ešte musí dopovať bórom alebo fosforom, aby vznikol N-typový, P-typový a z toho vlastne sa skladali polovodiče. Potom je potreba na to nasadiť nejaké tie kontakty, aby sme extrahovali tie nosiče náboja. A samozrejme dnes už sa bežne používajú antireflexné vrstvy, aby zabránili odrazu toho svetla od povrchu. No a samotné moduly teda sú už zložené z týchto článkov. Kedysi sa skladalo po menších častiach, 36 článkov, dnes je to už asi tak 60. V podstate sa berie ohľad len na to, aby to bolo človekom tak nejak rozumne v rukách prenesiteľné. No a na predný povrch, aby ten kremík bol chránený, tak sa dáva sklo, samozrejme, aby bolo to transparentné pre svetlo a aby sa tam nedostali nečistoty, tak sa ten modul alebo
panel za púzdry polymérmi, etylvinylacetátom a zadná časť takisto. Tu je len príklad, ako vyzerá ten solárny článok. Rieši sa teda aj ten zadný povrch a na tú prednú časť jednak sa nejakým spôsobom vyleptá, aby mala takú tú ostrú štruktúru, aby tam nedochádzalo k rozptýlu svetla, že čo sa rozptýli, sa môže znova absorbovať a ešte sa to navyše pokrýva nejakým antireflective coating, čo zabráni vlastne tej odrazivosti. No a tu len obrázok, ako to vyzerá vo fabrike. Ten kremík samozrejme nie je všetko. Okolo toho sa dávajú tie etylvinylacetátové fólie. To sa priklopí sklom a celé sa to dá do hliníkového rámu s nejakou krabičkou, kde sa dostanú tie kontakty. Takže tak sa vytvorí ten fotovoltaický modul. To som doteraz hovoril o tom kremíku, ale povedal som, že zmínim aj tie ostatné materiály a povedzme ich výhody, nevýhody, prečo sa toľko nepoužívajú. Cadmium telluride je jedným z nich. Ten má ten zakázaný pás ideálny, dá sa povedať, pre absorpciu toho svetla. Má priamy zakázaný pás, ako som hovoril, takže je možné vytvoriť z neho veľmi tenké solárne články, ktoré môžu mať 3 až 7 mikrometrov. Tu je nejaký laboratórny prototyp na obrázku, ale tu je aj príklad, že sa to už dá komerčne vystavať do nejakých tých panelov. Tá príprava je relatívne jednoduchá. Čo je nevýhoda, tak to je, že tie samotné materiály sa musia čistiť, čo vždy nie je úplne jednoduché v prípade toho kadmium telluridu alebo kadmium selenidu, ktorý sa tam tiež používa, keď chceme N-typ a P-typ. A celkovo je tak nejak nízka poptávka po týchto paneloch. Ďalšia vec je, že obsahujú kadmium, čo nie je považované za nejaké ekologická varianta polovodiču, ktorá by mala byť v prírode. Aj keď na druhej strane je to tam izolované, tak to je diskutabilné. Gallium arsenid, tak ten samozrejme po environmentálnej stránke tiež nie je vhodný. Hneď tu uvediem tú nevýhodu, že je drahý, ale patrí k najvýkonnejším solárnym článkom alebo materiálom pre solárne články. Tiež je možné z neho vytvoriť tenký 3 až 10 mikrometrov solárny článok a dokáže koncentrovať naraz mnoho tých nosičov, takže tie elektrické prúdy, ktoré generuje, sú relatívne vysoké. A o ňom sa vedelo už dávno, v podstate dá sa povedať, že už od roku 1960 sa začal využívať a využíva sa doteraz vo vesmíre, pretože tam nejak tá cena toho gallium arsenidu a solárnych článkov z neho vyrobených je zanedbateľná oproti všetkým tým ostatným nákladom nejakých kozmických lodí. A čo je ešte dôležité je, že je odolný voči vysokým teplotám, takže tam to môže dosahovať kľudne viac ako 130-150 stupňov Celzia. Ďalší druh je CIGS, Copper Indium Gallium Selenide. Ten má výhodu v tom, že práve rôznym pomerom tých jednotlivých prvkov sú výrobcovia schopní meniť zakázaný pás toho materiálu a tiež je možné z neho vytvoriť ultratenký článok 2 až 3 mikrometre a vyrába sa pomerne jednoducho, keď to porovnáme s tým kremíkom. Taktiež je odolný voči vysokým teplotám. Tu je zase príklad nejakého komerčného modulu, takže opäť flexibilné. Tu sa testoval na nejakých strechách, ale
tak nejak komerčne to úspech nemalo. Jednak tie panely, ktoré sa vyrábali z nejakého dôvodu, nedosahovali nikdy tie výsledky ako tie laboratórne prototypy, ani zďaleka teda. A hodne firiem skrachovalo. Takže nie som si istý, či teraz tvrdím správne, ale myslím, že len v Japonsku fungujú teraz firmy, ktoré to komerčne vyrábajú. No a na záver ešte zmínim ten amorfný kremík, čo je vlastne tiež kremík, ale atómy netvoria kryštalickú štruktúru, sú tak nejak náhodne lokalizované tam. Dá sa to pripraviť jednoducho, dá sa to pripraviť v tenkej vrstve, ale účinnosť, ako som už uvádzal na začiatku, je veľmi nízka a dokonca degradujú tieto články. Takže nejak sa nepoužívajú, ale kde ich môžete vidieť, tak to sú tie kalkulačky napríklad napájané tým solárnym článkom. Tak to je práve ten amorfný kremík. No a keď sa teraz pozrieme, ako sa vlastne vyvíja trh s tým kremíkom, tam už som zmínil, že tie ostatné polovodičové materiály možno nie sú tak z ekonomického hľadiska zaujímavé, tak ako je to s kremíkom. Tu mám data, to je PV Exchange, je zdroj, oni tam pravidelne uvádzajú data, aké sú ceny na trhu a rovno uvádzajú tie rôzne moduly, povedzme, označované za vysokokvalitné, alebo tie mainstreamové, alebo nízkonákladové. No a cena je uvedená v eurách na watt peak, to je ako maximum výkonu, ktoré pri tom žiarení jedného slnka a M1,5 sú schopné generovať. A je vidieť, že tá cena, tu na to je rozsah 2018-2019, že tá cena tak nejak klesala, ale to úplne vždycky tomu tak nie je. V roku 2021 mierne stúpala a je vidieť, že už aj tá definícia, čo je považované za vysokú účinnosť, sa už zmenila, že už je to 340 watt peak, už dokáže dať taký modul jeden. Tak keď to tak zhrniem za posledný rok aj niečo, tak tá cena, ale dá sa povedať, že klesá. Tomu ale vždy tak nebolo. Keď sa pozrieme na to, ako to šlo za posledných 20 rokov, povedzme, keď sa začali tak nejak komerčne tie kremíkové solárne panely objavovať, tak tá cena rapídne stúpala a potom došlo k rapídnemu poklesu. To bolo vtedy, keď sa práve Čína rozhodla do toho komerčne zapojiť a začali v podstate v obrovskom množstve vyrábať tie kremíkové solárne panely. No a niekde sa na trhoch tá cena ostala držať, aj keď teda na trhoch tá cena klesla, tak myslím, že vláda v Českej republike tú cenu držala zafixovanú nejakými dotáciami. To sú tie kauzy solárnych baronov, ako tu boli, ale k tomu sa nemusíme vracať. Keď sa chceme teda pozrieť na nejaké aktuálne čísla, ako to vlastne je, povedzme, s návratnosťou, alebo ako sa to ekonomicky vyplatí inštalovať solárne moduly, tak to je trochu komplikované, pretože tých štúdií nie je až tak veľa. Prípadne tie štúdie sa robia lokalizovane. Tu som len ako príklad uvádzam štúdiu, ktorá bola celkom dobre spracovaná. Je zo Saudskej Arábie, kde teda predpokladali, že majú nejaké priemerné osvetlenie. Vidíte, tu je to v tých kilowatoch na metr štverečný, takže to presahuje tú štandardizovanú intenzitu AM1,5.
Ako príklad porovnávali náklady na výrobu kWh energie rôznymi technológiami. Tu som vyznačil tie výsledky tým zeleným. Tie rôzne technológie je fotovoltaický systém, Solar Tower System, to je tá fotovoltaická väža, že je to vlastne väža a na vrchole tej väži sú umiestnené moduly, takže tam dopadá povedzme ostrejšie to svetlo. A je to v porovnaní s nejakou vietrnou turbínou, prípadne dízlovým generátorom. No a je vidieť, že ten fotovoltaický systém vyšiel ako najlevnejší z nich. Ale vravím, závisí to aj na krajine. Niekto môže argumentovať tým, že áno, tam je toho svetla viac, tak to vyjde menej. Na druhej strane cena dízlu je asi 5-násobne nižšia ako tu. Takže tak. No a keď už hovoríme o tých cenách, tak tie ceny sa dajú rozdeliť v podstate na viac aspektov. Keď si zoberieme taký solárny modul, tak neplatí sa len za ten materiál, ktorý tam je. Keď si chce niekto inštalovať fotovoltaiku, platí sa aj za nejaké tie prevodníky, pretože solárny panel nám generuje jednosmerný prúd, ale v domácnosti v zásuvkách máme samozrejme striedavý prúd, takže potrebujeme ďalšie komponenty na to, aby sa to zapojilo. Inštalácia, tak ďalej, BOS znamená Balance of System, to je všetko to okolo toho, čo je potreba k zavedeniu tej fotovoltaiky do domu. A tu vidíme, že cena toho modulu samotného, to je tá svetlošedá časť tu, je len čiastkou z toho, čo človek zaplatí, keď si vybavuje domácnosť solárnymi panelmi. A samozrejme sa to líši aj podľa toho, v akej krajine človek je. Takže v Spojených štátoch sú tie ceny modulov sú približne rovnaké, ale náklady za služby a montáže ďalších vecí môžu byť podstatne rozdielne. Takže na to existujú tiež štúdie. Tu mám výsledok, to je k roku 2020, kde sú pozbierané dáta, ktoré porovnávajú ceny rôznych technológií pre výrobu energie a je vidieť, že to hodne kolíše, že to nie je jedna hodnota, ale je tam veľký rozptyl. Keď sa pozrieme na tie solárne články, tak to sú vlastne tieto dve skupiny. To sú aj s nejakými dotáciami započítané. No v každom prípade, čo sa týka tej ceny, a tým je myslená cena v závislosti na jednotke energie, ktorú vyprodukujú, tak uhelné elektrárne vychádzajú drahšie, kdežto nukleárne, kde je zahrnutý napríklad aj odvoz toho nukleárneho odpadu, vychádzajú porovnateľne možno mierne nižšie nákladovo ako tá dotovaná fotovoltaika. No, ale pozrieme sa ešte teda na návratnosť energie. Aká je vlastne, alebo návratnosť nákladov zároveň, len energie. Pretože boli kedysi také konšpiračné teórie, dá sa povedať, že výroba fotovoltaického modulu, to som ukazoval z toho kremíku, je relatívne komplikovaná, že to stojí predsa viac, ako panel vyprodukuje. No to nie je úplne pravda, ale dá sa to samozrejme počítať. Počíta sa to vlastne jednoducho, definuje sa nejaká energetická návratnosť ako vstupná energia k výrobe a povedzme aj distribúcii tých panelov k ročne vyprodukovanej energii. A zase tie analýzy je možné robiť rôznymi spôsobmi. Môžeme sa venovať fotovoltaickým modulom, ktoré sú umiestnené na strechách domov alebo elektrárnam, kde sú na zemi vlastne rozmiestnené. Môžeme sa pozerať na rôzne materiály, konštrukcie, uhle, umiestnenia. Môžeme zvážiť, aká je intenzita osvitu.
a aké sú náklady na tie ďalšie veci okolo toho. Tak tu som schválne vybral, je to zase 20 rokov stará kniha, ako to vyzeralo vtedy a aké boli predpoklady vtedy. Tak tu sú rôzne časti, rôzne osvetlenia predpokladané. A tak nejak v priemere tu vychádzalo, že tá návratnosť v rokoch tej investície do solárnych modulov by bola povedzme 2 až 6 rokov, keď tu zoberiem v celej tej škále, priemer možno nejaké tie 3 roky. No a myslím, že pre tenké články tu uvádzali dokonca, že tie náklady sú väčšie, pretože tam tie rámy na tenké články by mohli byť drahšie. A tu sa ešte porovnávala zase návratnosť v závislosti na použitej technológii. Takže kremíkové solárne články, to sú tie MC, microcrystalline, a tu sú podľa toho, či sú umiestnené na zemi, teda na streche, alebo na zemi. Tak ten priemer tam tiež vychádzal okolo 2 rokov, v najlepších prípadoch možno okolo 1 roku. Takže to bolo 20 rokov dozadu. A pozrieme sa teda, ako to dopadlo. Takže najnovšie data sú z roku 2020 a tu je vidieť pre rôzne krajiny, ako to vyzerá. To je vlastne návratnosť v rokoch. Takže zhruba do toho 1 roku priemerne sa to vráti. Samozrejme, tam, kde svieti viac slnka, tak tam sa to vráti oveľa rýchlejšie. Takže najlepšie to vychádza Chile, Egypt, v Európe, Belgie tam je a tak. No. Tak, ešte sa pozrime teda na to, ako je to s tou ekológiou a solárnymi modulmi. To sa vždy posudzuje podľa oxidu uhličitého vyprodukovaného a u solárnych modulov sa to dá vlastne zjednodušiť, pretože tie behom svojej prevádzky negenerujú CO2, tam k tomu prispieva tá výroba. No a samozrejme je potreba zvážiť, že tá výroba samotná niečo spotrebuje a tie emisie závisia aj na tom, ako sa tá energia na výrobu, odkiaľ sa zoberie. Takže v Európe myslím, že sa predpokladá nejaká takáto zostava, že 50% je nukleárna a vodná, 20% uhelná, plyn, ropa, alebo aspoň sa to tak predpokladalo. No a doba života, na tom závisí vlastne ten výsledok tiež, že aká je doba života solárneho modulu. Tu ešte zdôrazním, keď sa hovorí o dobe života solárnych modulov alebo panelov, tak sa tým myslí doba, kde účinnosť toho modulu poklesne o 20% tej pôvodnej účinnosti. Takže to neznamená, že už je odpísaný úplne, len proste generuje o 20% menej ako pôvodná hodnota. Mimochodom, to jeden výrobca schválne podhodnocuje svoje výstupy a tým pádom garantuje 100% účinnosť 20 rokov. To je len taký trik. No a tu mám zase 20 rokov starú publikáciu, ako to vyzerali tie emisie, keď sa porovnávali, koľko produkuje CO2 spaľovanie uhlia, plynu, nukleárna energia, to je nejakých 10, to sú gramy CO2 vyprodukované na produkciu na 1 kWh. Jo, takže keď sa pozrieme, tak tá fotovoltaika bolo niekoľko desiatok, povedzme 40-50
priemer tých 50 gramov na kWh a predpokladalo sa, že sa to zníži do okolo roku 2020 na 10-20. A keď sa pozrieme na to, ako to vyzerá dnes, teda posledné dáta, ktoré som dohľadal, boli z roku 2017, tak tie NG, to je natural gas, takže to je vlastne plyn. CCS, to sú tie novšie technológie spaľovania uhla, kde je ten carbon capture and storage, kde sa zachytáva ten oxid uhličitý. No a s fotovoltaikou sme niekde tu stále okolo tých 40 gramov na kWh a v tom prípade tá jadrová alebo veterná elektráreň vychádzajú podstatne lepšie. No a keď už som začal s tým CO2, tak z hľadiska tých environmentálnych dôsledkov je potreba zvážiť aj iné faktory. To už som zmiňoval na začiatku, že pri výrobe sa ten kremík leptá kyselinou fluorovodíkov, nejaký silán sa tam používa. V provozu síce tie rizika nie sú žiadne, ale to neplatí zase u tých iných materiálov ako kremík, ako kadmium telluride a tie CIGS články, kde už tá samotná výroba spočíva v tom, že sa používajú jedovaté látky. Ale to by nebol problém, pretože dá sa to spracovávať izolovane v uzavretých miestnostiach. Takisto počas bežného používania sa nepredpokladá nejaká toxicita, ale samozrejme vždy môže dôjsť k nejakému poškodeniu panelov, môže vzniknúť požiar a môžu sa tie látky uvoľňovať. Zase na druhej, alebo už tretej strane, keď to zoberieme, tak to množstvo kadmia, ktoré sa použije na výrobu toho kadmiového modulu na 1 W je zrovnateľné s tým množstvom kadmia, ktoré vytvorí uhelná elektráreň pri bežnej produkcii elektriny z uhlia, pretože to uhlie tiež obsahuje nejaké kadmium. No a potom vždy je otázka, čo teda potom, keď sa ukončí používanie toho modulu, či už je to kremík alebo nejaký z tých iných materiálov. Bude sa to dať recyklovať, alebo to pôjde proste na skládku. No a to je tak nejak problém, ktorý sa stále ešte rieši, alebo nie je jasný, pretože tie moduly solárne ešte stále fungujú. Ešte nie sme v tej dobe, kedy by nejak odchádzali a vyslovene sa museli ich vo veľkom zbavovať. Takže ten odpad vo fotovoltaiky je veľmi hrubo odhadnutý dneska na 1,7 až 8 miliónov tón. Otázka je, či má zmysel to recyklovať, pretože mohlo by sa teoreticky získať to čisté kadmium, ten čistý kremík, ale vždy to bude nejak zmixované, tie materiály medzi sebou a dá sa to nejak efektívne odtiaľ dostať, aby tie náklady neboli úplne vysoké. Tak rozlišuje sa v tej recyklácii tzv. Downcycling, čo je vlastne získavanie tých materiálov, ktoré majú relatívne nízku hodnotu, čo je napríklad to sklo, ktoré tvorí 75% toho kremíkového modulu, alebo tie hliníkové rámy. To nie je problém odtiaľ dostať. A upcycling, to je zisk tých materiálov, ktoré majú vyššiu hodnotu. No a na tom sa pracuje, to sa vlastne niekde aj recykluje. Vlastne recyklačné poplatky sa už platia distribútorom a tak, ktorí sú za to zodpovední. Prvý krok pri recyklácii je vlastne rozobratie toho modulu, tým sa získa to sklo, tie rámy a potom nasledujú mechanické, tepelné a chemické procesy. Ak tie mechanické je, že sa to proste rozreže a vyberú sa z toho nejaké fragmenty.
Na to, aby sa tá ochranná vrstva toho etylvinylacetátu dostala, tak je ale potrebné ten modul zase zahriať, čím vlastne máme zase vstupnú energiu nejakú na 500 stupňov, pričom môžu tie modely popraskať, takže celé to môže byť energeticky náročné. No a samozrejme ešte sa to dá chemicky čistiť, ale zase sa tam používajú nejaké kyseliny a tak ďalej, takže toxické látky. Problém je, že ten kremík pri recyklácii sa nikdy nedá už v tej kvalite, ako som na začiatku spomínal, v akej kvalite sa získava, tak sa nedá získať úplne v tej kvalite, takže na to sú potom potrebné ďalšie procesy čistenia, hlavne s tými kyselinami, kyselinou fluorovodíkovou. Takže dá sa recykláciou získať tak 90% kremíku. Pozeral som na štúdie, ktoré sa snažili nejak čo najefektívnejšie zrecyklovať solárne moduly, tak s tým hliníkom a sklom to nebol problém, to sa dokáže získať všetko. Kremík 95% a tie kovy povedzme tiež nad 90%. Ale zase otázka je, aké sú k tomu náklady, koľko to stojí taká recyklácia. Tu je vlastne, že taká tá bežná recyklácia sú tu mínusové dokonca tie hodnoty, že vlastne recykláciou sa tie peniaze proste stratia, to, čo človek investuje do tej recyklácie. Takže význam by to malo v prípade nejakej automatizovanej recyklácie. Takže no, to sa teraz rieši a myslím, že tie ciele sú, aby sa to tak nejak o 30% znížilo, aby to bolo atraktívne vôbec pre niekoho to recyklovať. Tak tým by som asi skončil o tom kremíku, ale ešte na záver možno by som zmínil, že ako už kolega Pavel hovoril, že som tu z ČVUT, ale tam sme mali a doteraz máme to Centrum pre pokročilú fotovoltaiku, kde sa zaoberáme tým výskumom, ale vlastne sa nám rozbehol z VŠHT práve OPJAK projekt, kde vedúcim je VŠHT. Ten projekt je konverzia a skladovanie energie a v rámci tohto projektu teda my, tá naša skupina Solar2X vlastne pokračujeme v tom výskume fotovoltaiky. Tak len krátko by som zmínil, aké sú teda, netvrdím, že alternatívy voči tomu kremíku, ale čo teraz je vlastne predmetom toho nášho skúmania. Tak jednak sú to nové materiály, sú to perovskity, ktoré majú vysoký výkon, nízke náklady na konštrukciu, pomerne vysoké účinnosti a je možné z nich konštruovať nanoštruktúry. Tu sú nejaké fotky a tu pridám ešte fotky z našej laborky. Je to podstatne jednoduchšie vyrobiť perovskitový solárny článok, ktorý sa dá vyrobiť v takejto laborke. Nepotrebujeme tam nič taviť a tak ďalej. A myslím, že už je to tak 2 roky dozadu, čo sme vytvorili 17-percentnú účinnosť článku, bola 17% dosiahnutá toho perovskitového. Koľko mám ešte času? Jako rozumně. Slíbili sme niečo ako hodinka a je to hodinka, takže... Dobre. Tak tu len na záver ešte, pretože tento graf, ten sa vyskytuje úplne vo všetkých prednáškach o fotovoltaike, to je, aké sú vlastne účinnosti tých laboratórnych solárnych článkov, tak kde je kremík. Čistý kremík, to sa pozrieme tu, to je tá modrá časť, takže tam sú tie rekordy už dneska, to sú laboratórne rekordy, nie komerčné, okolo 27%. Tie, čo sú najvyššie, to sú väčšinou zmesy nejakých materiálov, že to nie je ani čistý gálium arzenid, ale že sa pokombinuje viac materiálov do multivrstiev. No a ako som zmiňoval tie perovskity, tak to sú tie žlté kroužky, tie sa objavili pomerne nedávno
a poskočili dosť rapidne, takže tie rekordné sú okolo 27%. Teraz ho pozerám. No, to znie sľubne, ale má to nevýhody, pretože perovskity sú hodne nestabilné, reagujú s kyslíkom, s vodou, so svetlom a s teplom, čo je obzvlášť nepriaznivé pre solárne články. Ja to mám nepreložené, ale sú samozrejme senzitívne aj na to, aké napätie sa k ním pripojí. A čo sa dnes testuje, nejaké tie moduly, alebo už celé perovskitové, tak majú životnosť 1 rok. Dá sa to dosiahnuť. V podstate sa to nejak prikrie a odčerpá sa ten vzduch, je to pod vákuum a tak ďalej. A v súčasnosti sa skôr, alebo mám taký pocit, že ten výskum sa skôr zameriava na tandemové články, kde je vlastne kombinácia toho kremíku s perovskitom a každý si vlastne tam, povedzme, absorbuje tú svoju časť spektra a nejak sa to premení. No a už len stručne, čo teda my aktuálne okrem tých perovskitov robíme, tak to sú luminiscenčné solárne koncentrátory, čo sú v podstate sklíčka pokryté tenkou vrstvou barviva. To barvivo samotné je schopné, podľa toho, aké barvivo máme, absorbovať slnečné svetlo, vyžiariť fotoluminiscenciou to vlastné svetlo, ktoré ostane podobne ako v optickom vlákne zachytené v tom sklíčku a môže byť privedené na okraj sklíčka, kde sa umiestni len malý článok. Tu je vlastne príklad, ako tie sklíčka vyzerajú, takže je vidieť, že svietia hlavne z toho boku. No a tým pádom hypoteticky nemusíme používať v krajine takéto moduly, ale môžeme namiesto nejakých sklenených stien v domoch použiť sklá s tým barvivom a samotné solárne články sa vlastne umiestnia len na okraj, takže budú oku neviditeľné. Takže to je jeden. No a ešte zmínim jeden smer, ktorý skúmame, možno trochu viac súvisí s chémiou. Prenos energie, energy transfer alebo Forsterov energy transfer, ktorý je známy z interakcie medzi nejakými dvoma molekulami obvykle a závisí na vzdialenosti tých molekúl. Čím bližšie sú molekuly k sebe, tým schopnejšie sú preniesť energiu z donoru na akceptor bez nejakých strát, bez toho, aby sa to vyžiarilo, dajme tomu, luminiscenciou niekam. Takže o to sa snažíme, že na kremíkové substráty sa snažíme umiestňovať nejaké tie organické molekuly, ktoré hodne absorbujú a vyžarujú, ale práve tým energy transferom nám vyprodukujú nejaké náboje v tom kremíku. Tých stratégií je tam viac. Ideálne by bolo dostať sa čo najbližšie k tomu kremíku. Kovalentné väzby 7 angstrémov vzdialené, to by bolo ideálne, ale technicky je to problém spraviť. Takže furt hľadáme nové veci, ako využiť to svetlo pre fotovoltaiku čo najviac. A už úplne na záver zmínim, čo vlastne v labáku sa prevažne zameriavame na nanášanie tenkých vrstiev. Ak by sa niekomu nejaký prekryv s vašim výskumom našiel, tak nanášame tie tenké vrstvy, či už tých organických barvív, perovskitov, alebo tak laserovou depozíciou, Langmuir blodžetom, rotačne a meriame spektra, Kelvinovou sondou vzniknuté napätie na povrchu a vlastne tloušťky tých vrstiev charakterizujeme elipsometrom. Tak, to je za mňa všetko. Ďakujem. Poděkujem. Já to trochu rozsvítím, ať máme. Tak a já dávám prostor pro dotazy, pokud má někdo zájem na pana kolegu. Žádný dotaz? Mě zajímalo akorát, jestli je rozdíl mezi tím přímým a difuzním světlem, napadá se nějaký ty efektivity, nebo jestli je stejný množství prostě? Jo, je tam rozdiel, pretože ako som zmiňoval tú štruktúru, dajme tomu toho kremíkového solárneho článku,
že má tie hroty a tak to je všetko robené s ohľadom na to, že sa rieši tá geometrická optika, že tam dopadá to priame žiarenie. S difúzným je vždycky trochu problém a tie účinnosti sú nižšie. Čo zase v prípade tých luminiscenčných koncentrátorov, tam to zase rolu nehrá, pretože pokiaľ to absorbuje to barvivo a vyžiari, tak už je to niekam vedené smerom k tomu článku, už nie ako difúzne. Další dotaz? Já bych se teda v tom případě zeptal, jak tam ukazoval ten graf, že vlastně oni odhadovali, že v tom roku 2030 ty other types těch solárních panelů bude těch 44%. Co oni očekávali? Jsou nějaký ještě jiný jako zajímavý cesty, kam by to mohlo směřovat? Ten vývoj těch solárních panelů? Nebo oni čekali, že to budou ty perovsky, ty, které se zatím jako neprojevily? Myslím, že v tej dobe, tých 20 let naspátky, o perovskytoch sa ešte neuvažovalo. Tie sa objavili, ako som tu ukazoval, iba okolo toho roku 2014 a tak. Myslím, to som možno mohol zmeniť, ono ešte boli zaujímavé vtedy tie organické solárne články, kde vlastne sa použijú nejaké organické roztoky. Tam už zase sa nehovorí o tých PN prechodoch a ten transport nábojov je ako transport excitónov, ako samotné delenie elektrónov a dier. A s tým sa v tom prebieha výskum, ale tie účinnosti a degradácia tých prototypov zatiaľ ešte nie je natoľko zvládnutá, aby sa to komerčne používalo. Dotaz? Je to hrozně obtížně uchopitelný, ale za nějak srovnat účinnost těch luminescenčních koncentrátorů nebo zisk z nich s fotovoltaickou Teoreticky by to šlo, ale tam závisí na hodne faktoroch. Jednak musíme uvažovať, aký článok chceme dať na ten okraj, aký to bude materiál. Pretože človek by si mohol povedať, dobre, použijeme menšiu plochu, tak môžeme ísť do nejakých tých drahších materiálov. A potom zároveň, aké barvivo použijeme, ako bude komerčne dostupné, akú tloušťku toho barviva zvolíme. Takže ešte som nevidel nejakú objektívnu štúdiu, ako by to bolo ekonomicky zrovnateľné. A jako čistě technicky řekněme, že máme budovu, třeba jako nějaký kvádr, prostě řekněme, tamhle ČVUT, na střeše máme fotovoltaiku, nebo tam máme takovýhle pěkný okýnka. Je to srovnatelný s domkem, který by se třeba blížil k jedný? Srovnatelné s čím? S domkem, který by se blížil k jednou. Jestli to ten zisk z toho nebude spíš jako v procentech, než 10% ve srovnání. Jo tak, no bude to asi v procentech spíš, takový odhad. Ale to som videl na konferencii, bola demonštrácia, kde práve na takú, povedzme, veľký obdelník sklenený, naniesli to barvivo, posvietili si na to a vygenerovaným prúdom a napätím boli schopní roztočiť malý ventilátor. Takže môžeme povedať, že ak je slnečný deň a práve tie sklenené budovy sa nejak úplne nezahrievajú úplne optimálne, teda zahrievajú sa až moc v tých slnečných dňoch, tak možno na to by sa to dalo použiť. Já bych se ještě zeptal, vy jste mluvil o těch oboustranných článcích, používá se to nějak komerčně? Áno, komerčne už možno zakúpiť kremikové, áno. Ty se asi nedávají na střechu, že?
To je na tebe. Právě, no. Můžeš si dát zrkadlo na strechu. Možná jste tam zmíněný vlastně maximální hodnoty recyklace. Jaký jsou jako reální, blíží se tomu, nebo to je tam vlastně, že jako ideální jako možnost takový recyklace může dosahovat takových hodnot, ale reálná vlastně může být trošku jiná, jestli se tomu blíží nebo... No, obávam sa, že sa tomu neblíži. Ja myslím, že pokiaľ prebieha recyklácia, tak úplne si nie som istý, ale myslím, že ten kremík samotný, že sa nezvykne úplne recyklovať, že to sa len nieko... Neviem. A nie som si istý, či sú k tomu dostupné data, pretože práve to, ako to je aj legálne zabezpečené, ešte nie je úplne jasné. No, takže... Teďka vlastně státy jsou rozděleny z nějakých 80% teďka do konce roku vlastně ty soukromí fotovoltaiky jako pro baráky a teda se právě jdeme z toho, ale když jako letos je plánovaný tolik fotovoltaických klín a vidím tady kolem sebe, pokud se pak eventuálně vědět s těma banálem, když se půjde jako ty starý teďka, právě se to jako s tou recyklací. Že až dojde ta životnost, že za těch 30 let nekystat. No, môže. Tam ešte možno doplním. Tým je myslená životnosť toho modulu samotného, ale to, čo odíde nejdřív, sú práve tie elektronické komponenty a střídače. No, to je možná pár let, 5, 10. Takže když jsme počítali třeba bez těch dotací, je to stejně jako právě jsou to ta návratnost té investice je reálná. Nebo to je prostě něco dělat. To sa neodvážim zhodnotiť, ono a nechci... Já vím, že těch 80% je sice pěkný, ale pořád to bude hledové 10 000 částky pro celostřed nějakého průměrného. A ono potom ešte otázka, ako distribútor, alebo teda predajca tých modulov samotných si nastaví tú cenu, že si vlastne tie dotácie tak nejak zahrnie do tej ceny. No. Nie, takže neviem, na toto neviem objektívne odpovedať. Ještě můžu se zeptat takovou důležitou praktickou, kdyby si pořídil na hraní solární panel, tak když bude svítit sluníčko, bude z něj odebírat energii, tak je to jasný, tak to bude prostě nějaká zachování energie tam je. V momentě, když pro poruchu toho zařízení nebo si experimentuju s tím, nebudu odebírat energii, co ten panel udělá? Přehřeje se, zničím ho, nebo je mu to jedno, nebo to dokáže odrazit, když tu energii neodeberu, jak tohle to je? To závisí na tom, ako je to riešené. No, tie kremíkové panely sa dokážu prehrievať, ale nejak zvýšenú teplotu ešte zvládajú. A ono potom tie moduly samotné sú už dneska riešené tak, že pokiaľ je tam porucha v jednom článku, tak myslím, že sú po štvericích zapájané, že sa odpojí tá štverica samostatne, automaticky a zvyšok tak nejak funguje ešte bez problémov ďalej. No, to práve zase riešia kolegovia tam v laborke diagnostiky modulov, kde napoja práve panel na zdroj elektrického prúdu a sledujú infračervenú luminescenciu z toho kremíku. A tam to potom opticky vidia, ktoré miesta... Zpátky svítí, jo? Presne tak, áno. Tak jestli není ještě dotaz? Já bych se chtěl zeptat v rámci té energetické návratnosti, co jste tam říkal, co všechno se počítá u toho vstupu té energie, protože se tam dá počítat hledat, co říkal třeba jeden elektrán, jak se musí postavit a zase zlikvidovat, někam uložit odpad a tak co všechno se do toho počítalo v tom procesu? Ja myslím, že vybudovanie elektrárne to nie je iba cena za spotrebovanú energiu a pokiaľ tam bol nejaký dovoz komponentov, doprava a tak ďalej, tak to je tam započítané. A ta elektronika teda k tomu panelu taky nebo ta ne? Tady jenom se bavím o tom panelu. Kdo jste říkal před chvilkou, že tam má tu nejkratší životnost, tam schválně ty výrobci dávají ty kurvítka, abych to musel každých 5 let... No, to ne. No, to myslím, že sa tam nepočíta, to tam nebude. A to by teda ty čísla výrazně změnilo v tom případě, ne? Asi, no.
Tak jo, tak jestli není žádný dotaz, tak já ještě jednou panu kolegovi poděkuju. Díky.